Čau, toto video je také netradičné. Dám vám otázku, je vlastne YouTube ešte taký populárny, aký bol kedysi? A YouTube sa už zmenil toľko, že už ho ani nepoznám. Už od roku 2018 som sa natáčať videá, ale nešlo mi to, lebo som bol celkom mladý a založil som si potom kanál presne takýmto istým menom 2020. Lenže nejaký typek, alebo neviem, nejaký hacker sa mi hackol do toho účtu, zmenil mi heslo a už ho nemám, ani na YouTube už není. Takže už 3 roky nemám ten kanál a mal som zase 1600 odoberateľov. Veľa YouTuberov, ako keď som bol malý, som ich pozeral, už všetci skončili. Nahradili ich celebrity, ktorým je iba za tým účelom, aby boli smiešní a zábavní. Alebo ich sledujú iba malé deti. V zahraničí si môžete natočiť úplne hocičo, čo chcete. Ak to bude dobre zeditované, tak to bude mať úspech. Ale na Slovensku bohužiaľ to tak nefunguje. A každý deň, keď sa pozerám do trendov, tak mám úplne demotiváciu točiť videá na YouTube. A chcel som točiť videá pro ľudí, ktorí sú presne starí ako ja. A ktorí majú taký istý humor. Ale dnes si všímam, že na moje videá sa väčšinou pozerajú mladší diváci. A mne to vôbec nevadí, pretože teraz je taká doba, že väčšinou pozerajú skôr iba takých tých youtuberov, čo sú viac pre deti a každý divák je dobrý, každý odber a každý like. Preto je treba teraz začať robiť iný content, aký som robil. Robíval som aj let's playe, ktoré teraz by som možno niekedy natočil, niekedy nie, a keď si tak uvedomíte, YouTube je už plný let's playov. Každý točil let's playe, každý to točil a každý má z toho úspech, ale to už bolo dávno. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video a zatiaľ čau.